Vy ste tú zmluvu chceli rušiť, chceli ste zbierať podpisy, referendum, nič z toho sa nestalo? Zmluva podľa viedenského dohovoru je nevypovedateľná, tak ju predchádzajúca vláda urobila, takže my môžeme rešpektovať len ten právny stav, ktorý je. Ale som veľmi rád, že môžeme o tom diskutovať a urobiť ešte určité úpravy. Tu ste potom voličom sľubovali referendum a vypovedanie? Myslím si, pani rektorka, že nebudem citovať zase programové vyhlásenie, ktoré mi je to napísané, ktoré nehovorí to, čo hovoríte vy. Myslím si, že k tejto téme som povedal presne všetko. Ďalšia otázka. Je výhodná pre Slovensko tá zmluva, keď odhľadneme od tých, ktoré hovoríte, že detaily, ktoré treba vylepšiť? Záväzkov, ktoré v porovnaní s ostatnými krajinami nie sú na tej istej úrovni, ako ostatné krajiny, bola jednoznačne zle vyrokovaná. Inak sa pýtam... Myslíte, že prídeme o suverenitu, prišli sme o suverenitu ako krajina? Určite, v určitých okolnostiach áno. Takže ste minister krajiny, ktorá nemá suverenitu? Pani rektorka, vy to strašne jednoducho to zjednodušujete a hlavne to primitivizujete týmto vyjadrením, pretože... No to tvrdili vaši predstavitelia opakovane. Nie je to pravda, pani rektorka, nie je to pravda. Ešte raz, tak ako dnes v relácii som kolegovi povedal, nech mi to zacituje, čo sme to presne v našich dokumentoch dali a nevedel to nájsť, pretože také sme nikdy neurobili. To, že je, to suverenita má viacero vecí, ktoré strácate a samozrejme v niektorých oblastiach ste o tú svoju suverenitu určite prišli, lebo o niektorých veciach nemáte rozhodovať podľa tej zmluvy, čo je rozhodujúce. Preto chceme, aby sa v niektorých veciach opravili. Máme tu jadrové zbrane? Pani rektorka, myslím, že k tejto téme som už povedal všetko. Ale máme tu jadrové, lebo toho ste sa obávali, že tu budú bez nášho vedomia. Máme tu jadrové zbrane? Už som odpovedal na túto otázku, pani rektorka. Neodpovedali ste. Odpovedal. Čo ste povedali? Keď si to prehráte naspäť, som vám všetko povedal. Tak mi to zopakujte, možno som pomalšie. No, to tak evidentne vyzerá. Keď si to prehráte, nájdete tam tú odpoveď. Poďte. Spýtaj sa to ty, To není o tom, viete, akože ja som na to jasne odpovedal. Sú tam určité veci, kedy už nerozhodujete o tom, o čom by ste mali ako zodpovedný štát rozhodovať. A to chceme zmeniť. Presne napríklad to, na čo sa pýtate. Ďakujem pekne, ešte raz vám to mám vysvetliť. Je tam super doložka, ktorá toto... Pani aktorka, stačilo už, tak už k tejto téme sme si povedali všetko. Čo bude s raketami Kube? Vláda sa rozhodla, že si ich nechá, budú sa likvidovať alebo sa predajú cez tretiu stranu niekomu? Už budeme vedieť, čo s tým chceme urobiť potom, čo nám príde protivzdušný systém nový, tak vám budem určite schopný na tú otázku odpovedať. Máte nejaké alternatívy, varianty? Ani to nie je momentálne prioritou ministerstva obrany v tejto chvíli. Mali by si ministri znížiť platy v rámci konsolidácie? Ministri majú stále také isté platy, ako mali predtým. No, majú tam paušálne náhrady, ktoré sa nezdanujú. Paušálne náhrady, áno, lebo si musia platiť všetky svoje cesty a podobne, ja si platím svoje letenky. Takže sa nebude znižovať plat ministrov? Neviem o tom v tejto chvíli, pani rektorka, že takýto návrh bol. A v zásade rozhodne sa tie platy nezvyšovali, sa dohodneme. No, dobre, ale nie je to teraz symbolicky? Nemali by sa aj ministri trochu uskromniť politici, keď si majú občania utiahovať opasky? Ja si myslím, že s môjim platom som v tretej stovke ministerstva obrany. Pani rektorka, ja platím väčšie daňu ako môj plat. Nepýtajte sa toho správneho, pretože keďže som mal vždy aj podnikateľské aktivity, tak vlastne dlhodobo, čo som v politike, platím väčšie dane ako je plat, ktorý prijímam. Čiže z tohto pohľadu ja prispievam určite ku konsolidácii intenzívnejšie. Bavíme sa o príjmoch z verejnej funkcie, pán minister. No však si pozrite moje staré daňové priznania, viete, že vlastne keď zoberiete, koľko zaplatím daní, tak je to viac, ktoré odvediem štátnemu rozpočtu, ako príjmem. Tak už neviem viac. Rozumiem, čo by ste odkázali ľuďom, ktorých to hnevá? Že platím viac daní, ako príjmam? Že máte zvýšený plat cez paušálnu náhradu. Tak keď sa ma na to volič opýta, určite sa s ním o tom porozprávam, no? A čo mu poviete? Pani aktorka, ja som v tomto už 25 rokov rovnaký, stále platím väčšie dane, ako je môj príjem. To znamená, myslím si, že na mňa z jeho daní, pána kolegu, alebo dokoľvek by sa opýtal z vašich daní, ak nejaké platíte, nejde ani euro, takže som vlastne neutrálny.